Košice. Hlavné mesto východu, kultúry i športu. Mesto s najväčšou pamiatkovou rezerváciou, najlepšími slávnosťami vína, najlepšími ľuďmi, najstaršou erbovou listinou a najväčšou botanickou záhradou. O tom, že sú Košice naj, nie je pochyb. My sme pre vás vybrali tých 10 naj z metropoly východu. Na to, aby sme sa dostali k tretiemu, však musíme trochu zmeniť druh. A na to, aby sme sa o Košickej zoologickej záhrade dozvedeli najviac, sme klasicky šli za tými najpovolanejšími. Volám sa Lukáš Peter. Volám sa Patrik Pastorek. Volám sa Jozef Lenár. Čiže moje meno je inžinierka Emilia Kornúcová. A tu sa dostávame k prvému najzoologickej. Aj keď sa vám tí najpovolanejší práve predstavili, tými najpovolanejšími je niekto iný. Tých by sme však predstavovali do nekonečna, pretože momentálne v zoologickej záhrade chováme takmer 240 druhov zvierat. Tu je zároveň druhé naj. Väčší zverinec v Košiciach určite nenájdete. Najväčšou šelmou, čo v podstate máme v tejto zoologickej záhrade, tak sú medvede hnedé. Medveď hnedý, tak ako niektorí ľudia nemajú radi napríklad zmelona kôstky, tak aj táto veľká šelma dokáže tú kôstku nechať na zemi a zje iba to, ten melón. Najväčší vták u nás aj celkové na svete je pštros dvojprstý. Patrí medzi bežce. Ďalší naj, pštros určite nepatrí k tým najbezpečnejším zvieratkám. Zoologická záhrada v Košiciach patrí k jedným z najväčších zoologických záhrad na svete a v Európe. Ak sme si v predošlom dieli povedali, že najväčšia botanická záhrada na Slovensku, teda tá košická, má 30 hektárov, čo sa rovná rozlohe 5000 slovenských priemerných bytov, tak zoologická záhrada v Košiciach sa rovná rozlohe 45000 slovenských priemerných bytov. Z toho expozičná plocha pre návštevníkov predstavuje rozlohu viac ako 76 hektárov. Ak by sme mali opäť porovnávať, expozičná plocha sa rovná 60 futbalovým ihriskám. Je najväčšia určite na Slovensku. A nielen na Slovensku. Košická zoologická patrí k najväčším v Európe. Keď máme tu tigra usurijského, Lakyho, teraz najnovšie máme od marca bieleho tigra, bielej formy. Volá sa Salim. Nakoľko s ním trávim dosť veľa času počas dňa, tak vlastne to je pre mňa ten trajší, najnovší zážitok, že si ho viem pohľadkať, vie ku mne prísť, vie sa pozdraviť, komunikuje so mnou v priebehu dňa. Zoologická je teda zjavne i dosť adrenalínové miesto. Ďalším naj by pokojne mohlo byť množstvo žrádla, ktoré denne prejde žalúdkami chovancov. Tak napríklad dospelý tiger zožerie za deň približne 10 kg mesa. Hamburger, ktorý si dáte v rýchlom občerstvení, váži asi 250 gramov. Vypočítajte si to teda sami. A na záver, mačky. V podstate mačky sú ako základom zoologické záhrady. Tie už tu boli, ja sme zakladali zoologickú. Takže od toho roku 84 pravidelne chovame mačky na rôznych úsekoch, ale zároveň nám slúžia tým, že ani voláme tak, že často teraz deratizátorov a v podstate tých deratizátorov nám
nahradzajú tieto mačky. V zoologickej záhrade môžete stretnúť desiatky voľne pobehujúcich mačiek. Tie ošetrovatelia zachránili a do zoo priniesli. A vďaka nim nemusí zoologickú záhradu navštevovať deratizér. Ďalší na zoologickej, najväčší počet deratizérov na jednom mieste.